Ahojte, poďte si so mnou pripraviť tú najjednoduchšiu, na zároveň najchutnejšiu bublaninu na tomto svete, ktorú si zvládne urobiť úplne, ale že úplne každý a zaručene sa ti podarí. Poďme na to. No a čo k tomu potrebujete je veľká miska, do ktorej si rozklepnete 6 vajíčok. Do vajíčok si pridáme 1 hrnček cukru a vyšľaháme to do takej hustej peny cca 10 minút. Teraz si do tej peny vlejem 1 hrnček mlieka. Kľudne môžete naraz. A zase trochu zamixujem. A teraz si tu budem pomaly počas mixovania vlievať pol hrnčeka oleja. Tak postupne, hej. Teraz si do toho preosejem 2 hrnčeky polohrubej múky. A teraz si do toho preosejem ešte prášok do pečiva. A ten si zamiešam tiež tak ručne. Ale samozrejme jemne, aby sme z cesta nevytlačili bublinky a nebolo proste jak sladká praženica. Na plech som si dal teraz trošku oleja a vysypal som si to polohrubou múkou a teraz si do toho vlejem toto cesto. A teraz dajte navrch ľubovoľné ovocie. Ja si dávam černice a slivky. A teraz si to dám do rúry predohriatej na 180 stupňov na nejakých 10 minút, potom to budem sledovať ešte. Keď neviete, či to je už upečené, tak taká skúška správnosti je, že si do stredu vpichnete šparátko a keď je už čisté, tak to je dopečené. Ale keď tam ostávajú také malé kúsky toho cesta, tak to nechajte ešte na také 2 minútky. Potom to bude dobre. No takže, nechal som si to vychladnúť 5 minút a teraz si to ešte také teplé posypem praškovým cukrom. Akože nemusíš, keď to chceš mať trošku zdravšie, ale proste k bublanine patrí praškový cukor. A vidíte, jak to parádne vyzerá? Mňam, geniálne. A tie černice, jak tam dobre chutia, výborne. Ahojte, poďte si so mnou pripraviť tú najjednoduchšiu, na zároveň najchutnejšiu bublaninu na tomto svete, ktorú si zvládne urobiť úplne, ale že úplne každý a zaručene sa ti podarí. Poďme na to. No a čo k tomu potrebujete je veľká miska, do ktorej si rozklepnete 6 vajíčok. Do vajíčok si pridáme 1 hrnček cukru a vyšľaháme to do takej hustej peny cca 10 minút. Teraz si do tej peny vlejem 1 hrnček mlieka. Kľudne môžete naraz. A zase trochu zamixujem. A teraz si tu budem pomaly počas mixovania vlievať pol hrnčeka oleja. Tak postupne, hej. Teraz si do toho preosejem 2 hrnčeky polohrubej múky. A teraz si do toho preosejem ešte prášok do pečiva. A ten si zamiešam tiež tak ručne. Ale samozrejme jemne, aby sme z cesta nevytlačili bublinky a nebolo proste jak sladká praženica. Na plech som si dal teraz trošku oleja a vysypal som si to polohrubou múkou. A teraz